Milí priatelia, je pred nami rok 2012, v ktorom viac ako inokedy sú pred nami výzvy, aby na Slovensku bolo dosť práce a aby naše euro bolo stabilnou menou. Čo preto urobiť? Pre pracovné miesta je dôležité, aby sme znižovali byrokraciu, zjednodušovali odvody, aby sme nezvyšovali daňové zaťaženie práce. To je dôležité pre tých, ktorí tvoria pracovné miesta. Pre pomoc živnostníkom je dôležité, aby sme ich podporili pri prijatí ich prvého zamestnanca. Pre stabilné euro je kľúčové, aby sme dodržiavali pravidlá, aby sme zodpovedne hospodárili tak, ako sme to nedávno presadili ústavným zákonom. Slovensko nie je izolovaný ostrov, ale sme pevnou súčasťou najlepších európskych klubov. Chcem uplatniť svoje poznatky a skúsenosti tak, aby sme toto postavenie využívali úspešne pre zlepšenie života našich ľudí. Milí priatelia, chcem vás požiadať o podporu v parlamentných voľbách a chcem vás uistiť, že urobím všetko preto, aby som túto dôveru nesklamal. Ďakujem vám.